Na tento deň sa teším naozaj celý rok. Už len to, ako sme všetci slávnostne oblečení, tak vyjadrujeme naozaj úctu podujatiu, ale zároveň úctu firmám, ktoré prinášajú naozaj to najlepšie pre spoločnosť. Pre mňa je Viabona niečo špeciálne. Je to špeciálne ocenenie, ktoré dáva kredit ľuďom a firmám, ktorým záleží na našej krajine a na tom, ako tu budeme žiť. Čím viac odpovedných firiem tu budeme mať, tak tým hlbšie sa hodnoty, ktoré tieto firmy prinášajú, dostanú do spoločnosti. Takto z výšky sa fakt celkom dobre pozerá na túto našu krajinu, ale čo ja viem, že či pohľad zblízka by bol taký optimistický? Prečo by nebol? Tak máme za sebou celkom ťažké obdobie a zdá sa mi, že sú už ľudia nejakí unavení, že už teda nie sú dobre naladení. Ale vieš čo, ja mám skôr pocit, že práve to ťažké obdobie v tých ľuďoch prebúdza väčšiu empatiu a láskavosť a jednoducho si myslím, že tá pandémia nás posunula a verím, že nás posunie k takému lepšiemu nastaveniu. To sú dobré príklady, ktoré hovoríš, ale skôr patria naozaj k tomu začiatku pandémie. Dnes už mám pocit, že sú ľudia unavení, že sú už také nejaký sebeckejší, trošku frustrovaní. Nechcem hľadať len tie negatíva, ale zdá sa mi, že prevažujú. Ja si myslím, že neprevažujú. Ja stále budem ťahať tú optimistickú líniu, lebo ja poznám toľko firiem, ktoré zodpovedne podnikajú, ktoré sa snažia pomôcť preklenúť zamestnancom a zamestnankyňam práve to ťažké obdobie. A ja mám pocit, že sa tá kultúra podnikania na Slovensku zlepšuje, ale či to zodpovedné podnikanie nie je len aktivita do dobrého počasia? Ja si myslím, že práve teraz mám geniálnu šancu zistiť od tých najpovolanejších, či to tak je. Poďme sa na to pozrieť. Ahojte. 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 Ahoj, rada ťa vidím. Vítajte, tešíme sa na vás. Ahoj. Ahoj. Ahoj, vítajte. Čaute. Ďakujeme. Poďme hore. Vítajte pri dnešnom posedení Viabona 2020, pri ktorom sa budeme rozprávať nielen o zodpovednom podnikaní ako takom, ale najmä o spoločnostiach, ktorým primárne nejde len o zisk, ale ide im aj o to, ako sa správajú voči svojim zamestnancom a zamestnankyňam, ako sa správajú voči konkurencii, ako sa správajú voči spoločnosti ako takej. Sme radi, že ste tu a myslím si, že k tomu máte čo povedať. Takže vítajte ešte raz, tešíme sa na debatu. Tešíme sa na to, čo sa od vás dozvieme, lebo chceme sa zamerať dnes na rok 2020, a teda bol to náročný rok, zasiahol životy každého z nás. A otázka znie, či sa dalo aj v roku 2020 podnikať zodpovedne a myslieť aj na ostatných a na spoločnosť. Martina, išlo to? Určite to išlo a vôbec pojem zodpovedné podnikanie možno dostal ešte taký intenzívnejší nový význam. A čo by som možno vyzdvihla v tom prvom období pandémie, kedy bola tá urgencia najväčšia, že firmy veľmi flexibilne a rýchlo reagovali. A v čom bol tento ročník Viabony iný ako tie uplynulé, Michal? Mali sme viacero projektov, ktoré reagovali na tú aktuálnu pandemickú situáciu. A paradoxne zodpovedné podnikanie sa dostávalo viac do popredia. Mali sme aj viac prihlásených projektov, až 71 v 7 kategóriách. Takže na tom, že by firmy nemali záujem o zodpovedné podnikanie, počas toho roka sa to paradoxne vôbec nepodpísalo alebo ani neukázalo. Spoločensky zodpovedné podnikanie je rozhodnutie firmy, že okrem dosahovania zisku bude rešpektovať aj potreby ostatných partnerov. Sú to zamestnanci, zákazníci, dodávatelia, ale aj okolie, v ktorom pôsobí, či životné prostredie. Zodpovedné podnikanie sa v minulosti spájalo predovšetkým s filantropiou. Už koncom 19. storočia poskytovali bohatí americkí priemyselníci významnú časť svojich majetkov na podporu kultúry, umenia alebo na sociálne účely. K najznámejším filantropom patrili napríklad Henry Ford, Andrew Carnegie či John Rockefeller. Začiatkom nového milénia si potrebu podnikať férovo a prospešne pre všetky strany uvedomovalo čoraz viac firiem.
Dnes spočíva koncept zodpovedného podnikania v každodenných rozhodnutiach firmy, ktoré smerujú k spokojným zamestnancom, ochrane životného prostredia či k riešeniu spoločenských problémov. Alebo ako vravel Tomáš Baťa, úspešný som bol najmä vtedy, keď som sa rozhodol pre cestu, ktorá bola prospešná pre mňa aj pre ľudí. Cesta, ktorá najprv sľubovala prospech iba mne a verejnosti škodu, nakoniec priniesla škodu nám obom. Mali by sme mi odmeňovať firmy za to, že sú zodpovedné? Nemal by to byť štandard? Na začiatku sme naozaj oceňovali veci, ktoré boli v tom čase inovácie, ale postupne sa stávali naozaj štandardom a sú momentálne už úplne zabehané vo firmách, ale myslíme si, že stále je kam ísť a stále je kde sa posúvať. A máte pocit, že aj jeden človek na správnom mieste vo firme, ktorá mu dá priestor, dokáže urobiť veľkú vec a zmeniť v spoločnosti niečo systémové? Tá spoločnosť je taká symbióza rôznych takých v úvodzovkách organizmov a keď budeme spolupracovať, budeme si pomáhať, celá tá spoločnosť bude zdravšia a silnejšia. Tento rok dal príležitosť firmám odhaliť tú pravú podstatu CSR a zodpovedného podnikania. Rovnako aj firmy sa, možno aj vďaka pandémii, začali viac otázku udržateľnosti zaoberať. Takže je to určite príležitosť pochopiť, že v ťažkých chvíľach vlastne sa ukazuje, že tá zodpovednosť je to, vďaka čomu prežijeme. Prečo je dôležité, aby firmy na Slovensku zodpovedne podnikali? Ako sa to podpisuje na spoločnosti? Ako to vnímame my ako jednotlivci? Ja si myslím, že zodpovednosti sa treba učiť. Akože to je proste, tie vzory sú extrémne dôležité a vďaka tomu, že sa pozeráme okolo seba, vidíme rôzne príbehy, tak sa posúvame. A to je podľa mňa veľmi inšpirujúce a to proste Pontis robí. Via Bona je dobrá cesta. Je to unikátne ocenenie, ktoré zviditeľňuje príklady zodpovedného podnikania na Slovensku. Organizuje ho nadácia Pontis a od roku 1998 doň podalo prihlášku už 503 firiem s viac ako tisíckou projektov. Ideou je inšpirovať k pozitívnej zmene, pretože rovnako ako jednotlivci, aj firmy sa môžu postaviť za slušnosť, férovosť a spravodlivosť. Do súťaže Via Bona Slovakia 2020 bolo prihlásených 71 projektov, z ktorých dnes spoznáme tie najlepšie. Najvážnejším problémom našej spoločnosti je klimatická zmena. Je to vážnejší problém ako všetky tie súčasné krízy, ktoré riešime. A preto je ochrana životného prostredia mimoriadne dôležitou oblasťou zodpovedného prístupu k spoločnosti. A očakáva sa aj od firiem, že sa budú ochranou životného prostredia zaoberať. Práve toto je predmetom jednej z kategórií Via Bony, zelená firma. Martin, čo ste hľadali, aké konkrétne charakteristiky v tejto kategórii pri firmách? Tento rok sme boli zameraní na obehové hospodárstvo, takže išlo najmä o minimalizáciu odpadu, čo tiež samozrejme súvisí s klimatickou zmenou. A hľadali sme firmu, ktorá práve by splňala toto základné kritérium, že nie je to len niečo, čo robia povedzme zamestnanci alebo nejaká PR-ová aktivita, ale základná existencia je zviazaná ako keby s tým životným prostredím. Môže byť zelená firma aj taká, ktorá nepredáva primárne ekologický produkt? Môže, alebo aj firmy, ktoré nie sú ekologické, môžu to byť rafinérky, môžu to byť firmy, ktoré znečisťujú, sa môžu snažiť urobiť kroky k tomu, aby znečisťovali menej, alebo snaží sa prísť nápadmi, ktoré budú prispievať k tomu, aby sa čím ďalej tým viacej posúvala k cirkulárnemu spôsobu fungovania. Prečo to robia firmy? Prečo firmy majú ambíciu byť zelené, byť ekologické? Čo z toho majú? Vlastne pre tú firmu, ako keď sa pozerá väčšinou, keď budžetuje, pozerá sa na ten ďalší rok, nepozerá niekedy na tých 10 rokov a to je vlastne to rozlišenie tej normálnej firmy a tej firmy, ktorá chce robiť niečo pre životné prostredie, že pozerá pre generácie dopredu, pozerá na tú budúcnosť. Samozrejme, nikto to nerobí rád na úkor financií dlhodobo. V nejakom horizonte by to malo byť ekonomicky akceptovateľné, ale každý si uvedomuje, že to je dôležité a nerobí to čisto iba asi kvôli tomu, ale musí to byť aj presvedčený. Tak ktorá firma si zaslúži tento rok titul zelená firma? Zaslúži si to spoločnosť Senzaneo za inteligentné riešenia v odpadovom hospodárstve. Ocenenie v kategórii zelená firma získava spoločnosť Senzaneo za vytvorenie inovácie, ktorá vnáša transparentnosť a zefektívnenie do odpadového hospodárstva.
Úprimne ma veľmi teší práca v Senzoneo. Nie je to len o samotnom riešení, o tom, že dokážeme zo Slovenska vyvíjať inovácie doslova pre celý svet, ale je to proste aj o tom, že sme sem dokázali nalákať a motivovať ľudí, ktorí s nami vlastne zdieľajú veľmi rovnaký názor a v takomto prostredí sa fantasticky robí. Senzoneo pomáha mestám a samosprávam predikovať naplnenosť zberných kontajnerov, vyhodnocovať efektívnosť zvozov a tým zvyšovať ohľaduplnosť k životnému prostrediu. My jednoducho myslíme vo veľkom od začiatku a možno práve to ambiciózne nastavenie a taký ten mindset, že áno, dá sa to, pôjde to a my budeme tí, ktorí budú prinášať inovácie pre svet, nám pomáha. Systém je založený na digitálnom zaznamenávaní dát, ktoré optimalizujú zberný proces. Vo svete odpadov bude mať stále väčšiu váhu naozaj pracovať s tými reálnymi dátami. Bude dochádzať k tomu, že sa budú odkrývať dáta o tom odpade, že budeme mať transparentné informácie, o čo vlastne ide v tom odpade, čo sa deje s tými jednotlivými prúdmi. A toto naštartuje podľa mňa práve tie veľké zmeny. Unikátne čipy sú umiestnené na každej zbernej nádobe a poskytujú informácie o svojej aktuálnej vyťaženosti. Zberné vozidlo preto nemusí robiť zbytočné výjazdy a ide iba tam, kde je to reálne potrebné. Proces je automatizovaný, čím sú náklady na odvoz odpadu aj emisie nižšie až o 63%. Vzhľadom na to, že koľko ľudí aktuálne žije na Zemi, že populácia narastá a starne, tak sa nevyhneme tomu, aby sme museli byť schopní prinášať riešenia, ktoré pomáhajú prežiť kvalitný život tejto mase ľudí. Via Bona je pre nás určite rešpektujúcou značkou v zmysle zodpovedného prístupu nie len k životnému prostrediu, ale k podnikaniu vôbec. My sa cítime byť takou firmou a chceli by sme dať o tom ostatným vedieť. O inováciu prejavili okrem samospráv záujem aj najvýznamnejšie zvozové odpadové spoločnosti a nie len zo Slovenska. Spoločnosť Senzoneo pôsobí až v 60 krajinách na 5 kontinentoch a je dôkazom, že aj na Slovensku máme svetové nápady. Veľmi silný názov, férový hráč na trhu, tak sa volá ďalšia kategória ocenenia Via Bona. Ja si predstavujem férového hráča alebo hráčku na trhu ako niekoho, kto je férový k zákazníkom, k odberateľom, k dodávateľom, možno, že pružne a férovo reagoval na pandémiu. Nemal by byť každý férový hráč a hráčka? Ja si myslím, že práve toto ocenenie je super preto, aby sme si všetci uvedomili, že čo môže byť štandard. Že ak na to budeme tlačiť nielen ako podnikatelia, ale ako odberatelia, ako zákazníci, tak toto dokážeme mať ako štandard a tým pádom by sme sa dostali na štandardnú úroveň férovosti a potom sa už môžeme baviť o rôznych nuancách, čo bude už len lepšie. Ľuba, ako vy možno vnímate férovosť na slovenskom trhu? Tie hranice medzi firmami, dodávateľmi, zákazníkmi by mali byť chápané tak, že oni spolupracujú nejakým spôsobom. Byť férový vlastne znamená byť transparentný, znamená byť otvorený. Zodpovedné podnikanie, aj tá férovosť, nie je nejaká nezištnosť nad rámec biznisu. Je to o tom, ako nastavujem svoje dlhodobé fungovanie a to, čo odozdám, sa mi časom vráti. Oplatí sa aj ekonomicky byť férový? Neviem, či sa oplatí ekonomicky byť férový, ale podľa mňa je to vec, ktorú očakávame od každého. Proste každý z nás očakáva, že sa voči nemu bude správať ľudia férovo. A podľa mňa je tým pádom veľmi prirodzené, že my sami by sme k tej férovosti mali prispieť. A to je to, čo očakávame od tých firiem a od vzťahu medzi nimi. Čiže oplatí sa byť dobrý? Ja verím tomu, že áno. A akože, samozrejme, že je to beh na dlhú trať, ale všetci bežíme na dlhú trať a toto je dôležité, aby sme si uvedomili. Aká by mala byť tá férová firma? Aké sú tie charakteristiky, ktoré ste hľadali? Za férovú firmu považujeme spoločnosť, ktorá aj v takých ťažkých časoch alebo neštandardných časoch, ako je aktuálna pandémia covidu, dokáže robiť veci nad rámec legislatívnych nárokov alebo toho, čo od nich požaduje spoločnosť. Je pre ňu určite pohodlnejšie, vlastne, keď sa dočasne uskromní a potom nadviaže na spoluprácu, ako keby mala si hľadať nových odberateľov a dodávateľov. A týmto kritériám najviac minulý rok vyhovala firma Plzeňský Prázdroj. Ocenenie v kategórii Férový hráč na trhu získava spoločnosť Plzeňský Prazdroj Slovensko za rozsiahlú pomoc gastrosektoru počas pandémie. Keď prišiel COVID niekedy minulý rok v marci, bolo to dosť náročné. Nikto nevedel, čo to bude obnášať. Nevedeli sme, ako dlho budeme zatvorení. Bolo to veľmi zložité. Človek rozmýšľal nad tým, že otvoria nás v apríli, otvoria nás v máji, neotvoria nás vôbec.
Po zatvorení barov a reštaurácií bola situácia komplikovaná aj pre plzeňský Prazdroj. Nepriamo totiž vytvára až 12 000 pracovných miest. Vo firme si uvedomovali, že sektor stojí na prevádzkach, ktoré sú najohrozenejšie. Preto sa rozhodli rýchlo konať. Plzeňský Prazdroj za tie roky, čo spolu pracujeme, tak vytvorili sme si veľmi dobrý vzťah, či s obchodnými zástupcami alebo s celým vedením. A môžem povedať, že tá spolupráca z ich strany bola veľmi dobrá. Takisto aj komunikácia. Postavili sa k tomu ako veľmi férová firma, špičková firma. Takže pomohli nám vo všetkých aspektoch, čo sme potrebovali. Expirované sudy v objeme asi 1 000 000 pív vymenili na svoje náklady, odložili splatnosti faktúr a zastavili vymáhanie pohľadávok. V rámci iniciatívy Podpor svoj pub prispeli k vytvoreniu platformy pre zakúpenie poukazov budúcej spotreby. A keď sme vymysleli, čo dáme našim ľuďom robiť, tak hneď za 2 minúty padla otázka, čo naši zákazníci, pretože nad nich to celé stojí a bez nich v podstate naša práca nemá zmysel bez tých zákazníkov. Nám to prišlo ako samozrejme, že musíme tým našim partnerom pomôcť, pretože keď neprežijú naši partneri, neprežijeme to ani my. Prazdroj tiež poskytol viac ako 3 000 prevádzkam balíček ochranných prostriedkov, ktoré v tom čase chýbali. Aby motivoval ľudí vrátiť sa v lete späť do prevádzok, venoval im k prvému čapovanému pivu druhé na svoj účet. Vo všetkom nám vyhoveli. Keď sme niečo chceli od nich, nikdy sa nezachovali tak, že by išli proti nám. Takže za toto plzeňskému Prazdroju určite ďakujeme. Aj vďaka týmto aktivitám prežilo prvú vlnu pandémie až 84% podnikov. Dôležitou súčasťou zodpovedného podnikania je určite aj to, ako sa správajú zamestnávatelia k svojim zamestnancom. No a treba si povedať, že zamestnanci a zamestnankyne sú rôzni, majú rôzne očakávania, rôzne potreby. Ako ich naplniť? Ľuba, aký je výnimočný zamestnávateľ? Čo vidíme, alebo videli sme, že zamestnávateľ, ktorý je dobrý, výnimočný, je ten, ktorý počúva ľudí. Ktorý počúva svojich zamestnancov a venuje sa tomu, čo naozaj jeho zamestnanci chcú. Diverzita a inklúzia asi by nemali byť u výnimočného zamestnávateľa len nejaké pojmy, ale mali by byť jednou zo stavebných jednotiek tej firmy. Napadá mi rodová rovnosť. Určite toto je jedna z tém, ktoré sú na vzostupe, čo sa týka záujmu aj zamestnávateľov riešiť ich, pretože jednoducho ženy predstavujú polovicu populácie a potenciál, ktorý je nevyužitý. Väčšia diverzita vo firmách znamená aj väčší inovatívny potenciál. Ak špecificky rodová rovnosť, keď sa pozrieme na ženy vo vedení, tak množstvo štatistik výskumov potvrdzuje, že ženy vo vedení znamenajú väčší zisk firmy, čiže je tam úplne proste priama súvislosť. A ja som zachytil, Táňa, takýto príbeh transrodovej osoby, ktorá dostala veľkú podporu práve od zamestnávateľa. Stačí už toto niekedy, že zamestnávateľ povie, že takto to chceme, tak je to fajn? Myslím, že ak je to vpísané do tej genetickej informácie tej firmy a do tej kultúry, tak je to zjavné v kuchynke, vo výťahu, na pracovisku a je to, myslím si, že naša povinnosť. Ako je to napríklad so zamestnávaním zdravotne znevýhodnených ľudí? Existuje viaceré možnosti, ako môže nejaká veľká firma alebo nejaká aj malá firma zamestnávať nevýhodnených ľudí. A je to pekné, lebo nie je to len skúsenosť pre toho zamestnávateľa, ale aj pre tých zamestnancov, že rôznorodosť je dobrá, inklúzia je dobrá, diverzita je dobrá. A keď firma si povie, že chce ísť týmto smerom, tým ukazuje aj ten trend. Trend spoločnosti a tým je vlastne ten trendsetter a môžeme potom ďalších followerov. Ďalších nasledovateľov a nasledovateľky. Tá diverzita je rôznorodosť, ale ide o tú inklúziu a o to, aby sa tam všetci cítili samými sebou, aby sa tam cítili dobre, aby vtedy mohli zo seba vydať to najlepšie. Toto v roku 2020 v rámci kategórie výnimočný zamestnávateľ splnila najviac spoločnosť Tesco Stores. Ocenenie v kategórii výnimočný zamestnávateľ získava spoločnosť Tesco za podporu inklúzie a diverzity, presadzovanie rodovej rovnosti a rovnosti príležitostí. S takmer 9 000 zamestnancami je Tesco tretím najväčším súkromným zamestnávateľom na Slovensku. Keď prišla ponuka vrátiť sa z materskej dovolenky naspäť do práce, tak som veľmi zvažovala, že či to s dcerou zvládneme, keďže mala 13 mesiacov. V tomto bolo Tesco super, vyšli mi v ústretí, že som mala čas veľmi flexibilný na to, aby som vedela byť skôr doma pri malej. V roku 2012 mi bolo zistené onkologické ochorenie. Mal som problém sa zamestnať, skúšal som to u viacerých zamestnávateľov, až na konci u firmy Tesco, ktoré ma zamestnali.
Témy ako diverzita a inklúzia sú pre spoločnosť kľúčové. Dokazuje to zavedenie školenia o inkluzívnom prostredí, ktorým prechádzajú všetci zamestnanci, ale aj trojtýžňový online festival rôznorodosti, na ktorom sa zúčastnilo viac ako 2000 kolegov a kolegyň. Začínal som si ako vykladač tovaru a som do 3 rokov som v podstate dostal ako pozície teraz manager Tesco na Slovensku. Dôležité v Tesco je tu, kvôli tomu, že nerobí rozdiel medzi ľudí, či ty si hnedý, či si čierny, či si bielý. Hlavne pre nich, že som normálny človek a dobrý človek a viem, si vychádzam v dobrom. Tesco dlhodobo zamestnáva ľudí, ktorí odrážajú rôznorodosť spoločnosti. Jedným z príkladov je čoraz väčšia integrácia ľudí rómskeho pôvodu aj ľudí so zdravotným znevýhodnením. No pekára robím celý život, ale mal som smolu, nakoľko som dostal astmu a musel som opustiť klasickú výrobu. Mal som problém zohnať si inú prácu, tak som sa popýtal, potom povedali mi, že v Tescu by ma prijali. Ja tam s múkou by som nemusel robiť, ale vykladať tovar. Skrátka som sa tam dostal a som rád, že som tam. Do Tesca som nastúpil ako študent, ktorý praxoval pre Tesco a po skončení strednej školy nám Tesco umožnilo, aby sme sa zamestnali na pozícii asistent predaja zákazníkov. Tesco mi dalo možnosť rozvíjať sa aj v takom mladom veku, ako mám, ako 21-ročný som mohol kariérne rásť a stále môžem ísť vyššie a vyššie. Umožnilo mi popri práci aj študovať. V súvislosti s rôznorodosťou potrieb zaviedlo nadštandardné benefity. Vďaka týmto krokom až 87% zamestnankyň a zamestnancov potvrdilo, že Tesco sa stáva inkluzívnejším miestom na prácu. Ďalšie dôležité hodnoty, ktorými sa môže riadiť zodpovedná firma, sú efektívne spravovanie, korektné a transparentné vzťahy, kultúra dôvery a nejaká taká morálna integrita. Myslím, že sú to silné momenty pre dobré podnikanie. Myslím, že je to zopár práve z tých kľúčových momentov v kategórii dobre spravovaná firma, ktorú máme teraz na stole. Ondrej, pre vás je čo dobre spravovanou firmou, alebo čo je pre vás to najdôležitejšie? Keď si predstavím dobre spravovanú firmu, tak pre mňa je to firma, ktorá vnútorne dobre funguje. To znamená, že fungujú v nej procesy. To je akoby tá malá násobilka. To je niečo, s čím sa proste musí počítať. Ale navyše je to aj firma, ktorá o tom otvorene komunikuje. To znamená, že dáva o sebe vedieť, že takto fungujeme a každý, kto chce si tú informáciu získať, sa k nej dostane. Čiže nie len dovnútra komunikovať transparentne, presne ale aj navonok. My o tom vieme. Voči všetkým. To znamená, že nerozlišovať, či je to len voči manažerovi alebo vnútornému zamestnancovi, ale takisto transparentne komunikovať aj voči trhu, voči verejnosti. Je pri tom spravovaní firmy naozaj kľúčové tí samotní ľudia opäť a zamestnanci sú zásadní pri tej efektivite? No bez nich by to nebolo. Jako to je ten základný pilier a naozaj správne mi to odkomunikovať, dostať ich na svoju stranu, presvedčiť ich, že všetci ideme, máme jeden cieľ. A to je ten základný kameň, na ktorom sa to celé dá postaviť. Bez toho to nejde. Takže informácie, komunikácia, tie sú mimoriadne dôležité. Mm-hmm. Čo ešte ďalšie, Martin, ste zohľadňovali pri výbere laureáta v tejto kategórii? No v tejto kategórii, tak ako už tu odznelo, je veľmi dôležitá transparentnosť. S tým súvisí vlastne aj tá zodpovednosť pri stanovovaní cieľov. A hlavne dôležité sú tie dlhodobé ciele, ktoré môžu najviac ovplyvniť spoločnosť samotnú a takisto aj okolité subjekty a spoločnosť, v ktorej podniká. Kto teda tieto atribúty naplnil najlepšie? No najlepšie tento rok naplnila tieto atribúty spoločnosť Slovenská sporiteľňa. Špeciálnu cenu Dobre spravovaná firma získava spoločnosť Slovenská sporiteľňa za transparentnú vnútrofiremnú komunikáciu a starostlivosť o svojich zamestnancov a zamestnankyne. Myslím si, že Slovenská sporiteľňa, tak ako aj celá spoločnosť, sa posunula dopredu. Prešli sme si rôznymi situáciami, bol tu hospodársky pokles 2009, teraz sme mali pandémiu a ten náš biznis model a aj spravovanie celej spoločnosti je nastavené momentálne tak, aby nás aj takéto nečakané situácie výrazne neohrozili.
Slovenská sporiteľňa zlepšuje nielen svoje produkty či služby, ale aj vnútorné nastavenie firmy. Princípy zodpovednosti, poctivosti a otvorenosti uplatňuje v každodennom riadení spoločnosti. Etický kódex a hodnoty firmy sú pre všetkých zamestnancov a zamestnankyne jasne deklarované vo verejne dostupnom dokumente. Dobre spravovaná firma je z môjho pohľadu spoločnosť, ktorá má nastavené dobré pravidlá a hodnôt, ktorými sa riadi, či už vo vzťahu k svojim klientom, ku spoločnosti, k akcionárovi, ku svojim zamestnancom. A tieto hodnoty sú transparentne komunikované, sú všetkým jasné a vie sa podľa nich riadiť každý zamestnanec, každý deň. Pridanou hodnotou zodpovedného spravovania firmy je aj interný audit, ktorý banke dáva objektívnu spätnú väzbu a posúva ju vpred. Spoločnosť tiež podporuje politiku whistleblowingu. Zamestnanci majú k dispozícii nástroj, ktorým môžu anonymne nahlásiť akúkoľvek nepríjemnú udalosť. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby individuálne firmy išli príkladom v takejto dobre spravovanej spoločnosti práve preto, že celá spoločnosť sa v konečnom dôsledku skladá z tohto množstva firiem. Čiže také, aké budú to množstvo firiem, tá kritická masa tých firiem, tak taká bude aj celá spoločnosť. A čím viac firiem sa takto pridá k takýmto kódexom a k takémuto kódexu správania sa, tým lepšie pre našu celú spoločnosť. Tak a máme za sebou polovicu kategórií Viabona 2020. A dozvedeli sme sa v nich o viacerých jednotlivých aktivitách, ktoré firmy pri zodpovednom podnikaní naplňajú a dozvedeli sme sa už aj zo pár skvelých mien firiem, ktoré tieto hodnoty tak nejak dobre odzrkadľujú. To už ti nadhadzujem. To si úplne nahral, pretože práve zrkadlo a recyklácia sú ústrednými motívmi fyzického ocenenia Viabona, ktorého autorkou je výtvarníčka Mia Čopíková. Tak poďme sa pozrieť na to, ako toto ocenenie vznikalo. Mia Čopíková, poprvé. Na svojej práci mám najradšej ten tvorivý proces, ktorý má determinovať, že čo to bude a ako to bude vyzerať. Snažím sa pracovať vždy s recyklovanými materiálmi. Všetky ceny sú vyrobené z odreskov, ktoré sú zo sklenárstiev v mojom okolí, ktoré by už skončili niekde na smetisku. Nad cenou Viabona Slovakia som začala uvažovať skôr do filozofickej vrstve v tom, že zrkadlá samotné sú vlastne nejakým základom na hľadanie identity a takisto sú základom na sebareflexiu, ktorá pomáha v tom, že vidíme svoje dobré vlastnosti, zlé vlastnosti, nedostatky, na ktorých môžeme pracovať, aby sme sa znova potom mohli od toho zrkadla spätne pozrieť. A tento vzťah vlastne so sebou samým sa potom ďalej reflektuje na vzťahoch k najbližším, k spolupracovníkom, k spoločnosti. Je to pre mňa veľká česť vyrábať ceny pre víťazov Viabona Slovakia a práve im prajem, nech majú dostatok energie a entuziasmu pokračovať v tom, čo robia. Keď sa spomínajú inovácie, tak teda musím povedať, že naprvu si predstavím taký nejaký malinký mobil, v ktorom sa dá robiť všetko. Toto asi úplne nezosobňuje celú tú šírku inovácií. Tak hlavne inovácie nemusia byť len na politechnológii, to asi vám nemusím vysvetľovať, to vysvetľujem nám dvom. A práve kategória, ďalšia kategória Viabony je spoločensky inovatívna firma, ktorá hľadá firmy so sociálnymi inováciami. Andrej, čo si pod tým máme predstaviť? Sociálne inovácie sú vlastne situácie, kde firmy hľadajú riešenia pre spoločenské alebo environmentálne problémy. To znamená, sú to inovácie nevyhnutne technologické, hoci môžu byť aj technologické, ale sú to teda inovácie, ktorých účelom je riešiť nejaký problém, ktorý v spoločnosti máme. Ich nositeľmi nie sú len tie startupy, ale nositeľmi inovácií môžu byť aj firmy, korporáty, ktoré na spoločenských sociálnych inováciách pracujú v tesnej blízkosti alebo v tesnej spolupráci napríklad s neziskovým sektorom alebo s verejným sektorom. Mňa zaujíma, dokáže sociálna inovácia priniesť až systémovú zmenu? Myslím si, že práve ten prístup kombinácie toho neziskového sektora, firmy a prípadne verejného sektora je to, čo je to systematické na tej forme pomoci. Jednoducho my ten problém z každej tej pozície vieme riešiť inými nástrojmi, inými aktivitami a pokiaľ to nejaká firma dokáže skombinovať, tak to nás vie viesť tomu synergickému účinku.
Aké zásadné sú pre spoločnosť práve takéto sociálne inovácie? Sociálne inovácie majú potenciál naozaj pohnúť tú spoločnosť dopredu a sú takou príležitosťou, ako niektoré problémy, ktorým čelíme 10 ročia a ktoré sú veľmi ťažko riešiteľné, ako keby akcelerovať to ich riešenie. Naozaj niečím, čo sa javí ťažko riešiteľné, neriešiteľné, zásadne pohnúť. A pri kom ste si to teda povedali tento rok, že naplnil tieto atribúty? Tento rok tieto atribúty najlepšie naplnila spoločnosť Naturpak. Ocenenie v kategórii spoločensky inovatívna firma získava spoločnosť Naturpak za vzdelávanie v environmentálnych témach a za vytváranie partnerstiev, ktoré prispievajú k riešeniu problematiky odpadov. Recyklácia je jedna z možností, ako chránime primárne zdroje surovín. Pretože recyklujeme to, čo už je odpad. Hej? Na najvyššej priečke odpadovej hierarchie je ale predchádza vzniku odpadu. Je veľa možností, ako odpad nemusíme vytvoriť, ale keď už ho vytvoríme, tak je dôležité, aby sme ho správne vytriedili, lebo len keď dobre vytriedíme, tak ten odpad ide ďalej na recykláciu. Spoločnosť sa dlhodobo profiluje ako inovátor environmentálneho vzdelávania. Kľúčovým nástrojom je YouTube-ový kanál Naturpak. Je to vôbec prvý samostatný kanál na Slovensku, ktorý v problematike odpadov vzdeláva širokú verejnosť aj výrobcov. Vznikol ako doplnok k fyzickým seminárom, no s rastom popularity sa ukázal jeho skutočný potenciál. Prostredníctvom YouTube kanála Naturpak sa snažíme svojim dielom prispieť k tomu, aby úroveň triedenia a recyklácie odpadu na Slovensku išla tým správnym smerom, aby sa stále zlepšovala. Všetky krajiny sa snažia prejsť na tzv. Cirkulárnu ekonomiku, to znamená, že naozaj, aby keď už niečo vznikne, nejaký materiál a potom následne z neho bude odpad, tak aby sa zrecykloval. A bude to veľmi náročné, ale do roku 2035 Európska únia chce prejsť iba na recyklovateľné druhy materiálov. Spoločnosť pochopila, že aj zdanlivo neatraktívna téma, ako je recyklácia odpadov, sa dá prezentovať inovatívnym spôsobom. Odvtedy na ňom každý týždeň pribudne originálna reportáž alebo inšpiratívny príklad z praxe. Videá sú zaujímavé nielen témami, ale aj tým, že zapájajú organizácie, partnerov či influencerov. O ich obľube svedčí minuloročný nárast odberateľov o 320%. Veľmi sa tešíme, že ten kanál rozvíjame s množstvom partnerstiev, priateľstiev a vlastne aj veľa videí robíme na základe podnetov zo strany verejnosti, na základe otázok, ktoré dostávame na sociálnych sieťach. Takže ďakujeme všetkým, ktorí na ňom s nami spolupracujú. Asi so mnou budete súhlasiť, že každý by sme chceli mať po svojom boku partnera, o ktorého sa dá oprieť, na ktorého sa dá spoľahnúť, ako mám napríklad ja dnes. Ďakujem ti za to. Ja som tiež spokojný, ďakujem. Som rada, že sa nesťažuješ. Hľadáme si partnerov aj v osobnom živote, takých, aby sme sa vedeli spoľahnúť. A práve spoločnosti so silným dopadom na komunitu budú témou nášho ďalšieho rozprávania v kategórii dobrý partner komunity. Táňa, čo robí firmu takýmto dobrým partnerom? Myslím, že firmu robí takýmto partnerom to, že chápe kontext doby a ten bol výnimočne zložitý v poslednom roku a že chápe rôzne výzvy, ktoré môžu stať pred cieľovými skupinami a aj tými, ktoré nie je vidno. V tejto kategórii je takmer každý rok najviac prihlášok, lebo tieto aktivity firmy tradične už veľmi rádi robia a za ten čas sa naozaj posunulo od tej jednoduchej filantropie presne k projektom, ktoré sú komplexné. Pre mňa dobrý partner komunity je aj tá firma, ktorá sa pozerá na tie problémy, kde štát nestačí. Pozerá sa na tie aspekty, na ktoré stoja na okraji záujmu alebo sú zabudnuté inými a snaží sa tam dosiahnuť nejakú zmenu. Čo by mal mať dobrý partner komunity konkrétne? Musí to byť v DNA tejto firmy. Vlastne musí chcieť byť členom a hlavne férovým partnerom danej komunity a taktiež hľadať príležitosti alebo možnosti, ako jej pomôcť. Ako budovať tie vzťahy do budúcnosti, aby tá pomoc bola systematická a dlhotrvajúca. Dokáže dobrý partner komunity meniť ľudské životy? V tomto prípade určite áno. A myslím si, že stačí, ak to urobí v zopár príkladoch. A opäť sa vrátim k tomu, že ak je nejaké riešenie zistené, že je efektívne a je odpilotované, tak je úlohou štátu, aby sa na tieto riešenia neustále pozeral a snažil sa ich šíriť čím ďalej do spoločnosti. Myslím, že dobrým partnerom je aj taká firma, ktorá takúto podporu ponúka kontinuálne a robí to premyslene, nejednorázovo, robí to s nejakým konceptom.
A takouto firmou pre nás tento rok bola spoločnosť Orange Slovensko, ktorá v tomto roku prišla s výnimočným projektom Duševné zdravie, pomoc existuje. Ocenenie v kategórii Dobrý partner komunity získava spoločnosť Orange Slovensko za poukázanie na problém duševného zdravia a systematickú podporu organizácií prevádzkujúcich krízové linky. To, čo my robíme, tak to je ani nie liečenie tých psychických chorôb, ale je to skôr ako keby psychologická pomoc a podpora v rôznom prežívaní, v prijatí nejakej reality, ktorú zažívame. Aj keď Svetová zdravotnícka organizácia považuje depresiu za epidémiu 21. storočia, téma duševného zdravia je na Slovensku prehliadaná. Situácia vyvrcholila počas pandémie koronavírusu, kedy dramaticky vzrástol počet ľudí, ktorí hľadali poradenstvo na diaľku. Krízové linky boli výrazne poddimenzované, tak ako aj v prípade občianskeho združenia IPčko. Krízová linka pomoci, prosím. V našej organizácii do marca 2020 pracovalo 40 psychológov. Prvým potvrdeným prípadom sme zaznamenali enormný nárast kontaktov. To prvé, čo sme potrebovali, bolo zriadiť telefónne číslo bezplatné, ktoré je dostupné pre ľudí, ktorým je ťažko. Orange vytvoril telefónne číslo a celé technické zázemie preto, aby naši psychológovia mohli náraz poskytovať tú pomoc. Orange preto pre IPčko okamžite zriadil krízovú linku pomoci, ktorá do konca roka 2020 vybavila takmer 9000 telefonátov. Zároveň upravil aplikáciu na videoporadenstvo, ktoré na Slovensku nemá obdobu. Ešte zaujímavejšie, dôležitejšie pre nás bolo to, že veľmi výrazným spôsobom trojnásobne zrástol počet kontaktov, kde ľudia hovorili o svojich traumatických skúsenostiach s domácim násilím a ešte nám 5-násobne zrástol počet tých kontaktov pri tých najzávažnejších témach, ako sú samovraždy. Spoločnosť so svojou nadáciou tiež podporila vznik iniciatívy Liniek za duševné zdravie, ktorou nielen edukujú o duševnom zdraví, ale aj apelujú na systémové riešenie problému. Orange nabral tú odvahu a cez ľudí v nadácii Orange aj nám samým dodával odvahu, že to dokážeme spolu zvládnuť a že oni veria tomu, čo robíme. Pokročili sme v tejto príjemnej debate, rozlúčili sme sa so Slnkom a myslím, že je teda čas dostať sa do finále. A hovorili sme o takých jednotlivých aspektoch zodpovedného podnikania, tak poďme si teraz preberať firmy, ktoré tak nejak komplexne vo veľkom zodpovedne podnikajú. Áno, v rámci oceňovania máme dve kategórie, ktoré spájajú jednotlivé aspekty tohto zodpovedného podnikania a je to zodpovedná malá a stredná firma a potom zodpovedná veľká firma. Ondrej, čo by mala spĺňať zodpovedná malá a stredná firma? Mala by spĺňať z každého niečo a dokopy by to malo robiť výsledok, ktorý je cítiť na firmnej kultúre, ktorý je cítiť na vzťahu tej firmy k zamestnancom, na tom, čo robí pre komunitu, akým spôsobom sa správa zodpovedne. Tie malé firmy to určite majú ťažšie naozaj byť, správať sa zodpovedne, ale na druhej strane majú tú slobodu, že keď sa preto rozhodnú, tak tie malé firmy skôr to môžu realizovať. Tie veľké inštitúcie sú veľakrát zviazané mnohými smernicami, nariadeniami, internými guidelinami a tie malé si to môžu tak startupovsky uchopiť tak, ako im to viacej vyhovuje a keď sú o tom naozaj presvedčení, tak to môžu aj zrealizovať potom. Tie malé a stredné firmy veľmi reflektujú hodnoty toho majiteľa alebo majiteľky, ktorá väčšinou v danej komunite aj sama žije, alebo sám žije a to naozaj v porovnaní s nejakou veľkou firmou, ten záujem o to, ako sa angažovať v komunite je v tých malých a stredných firmách taký osobnejší. Máte pocit, že zodpovednosť je nákazlivá, Martin? Ja si myslím, že áno, že tento večer a všetky projekty alebo spoločnosti práve ukazujú to, že tá zodpovednosť je nákazlivá. Tak ja len dúfam, že čoraz viac tých firiem sa nakazí a príjme za svoje tie princípy zodpovednosti v podnikaní. Ondrej, čím ste sa riadili tento rok, keď ste vybrali víťaza kategórie zodpovedná malá a stredná firma? To hlavné kritérium, ktoré sme uplatnili, bolo asi dopad, ktorý na lokálnu komunitu firma mala a tým pádom víťazom sa stala spoločnosť Ares. Ocenenie v kategórii Zodpovedná malá stredná firma získava rodinná spoločnosť Ares, ktorá úspešne začleňuje ľudí so zdravotným znevýhodnením do pracovného života.
Za firmou stojí príbeh zakladateľa a spolumajiteľa Jána Drobného, ktorý zostal po autonehode na invalidnom vozíku. Svoj handicap premenil na výzvu a dnes poskytuje možnosti pre plnohodnotný život ľuďom so zníženou pohyblivosťou. Ak by som nedostal tento úraz, tak áno, samozrejme, asi by som v tomto biznise nerobil, lebo toto ma tak inšpirovalo. Bola to inšpirácia komunitou telesne postihnutých, ktorých som stretol v rehabilitačných ústavoch. Firma Ares ponúka technologické riešenia na prekonávanie bariér, ako sú zdvíhacie plošiny, zdviháky na obsluhu imobilných osôb či špeciálne úpravy vozidiel. Zodpovedné podnikanie pre nás znamená aj to, že my nezamestnávame telesne postihnutých napríklad na to, aby sme mohli povedať, že zamestnávame ich a vieme sa tým pochváliť. Pre nás je to od začiatku úplne bežná vec. Tí ľudia, ktorí sú u nás bez handicapu, už priamo vo firme prídu do styku s týmito ľuďmi a potom v bežnom živote a v okolí im to nerobí žiadny problém. Zisk využíva firma na vzdelávanie, rozvoj a osvetu v téme zdravotne znevýhodnených. Ares pomáha svojim klientom aj v legislatívnych otázkach. Bezplatne im poskytuje informácie o možnostiach štátnych príspevkov. U nás je to o vzťahu k tým ľuďom, ktorým pomáhame. Nazvem to, že to sú nielen naši klienti, zákazníci, ktorí nám prinášajú profit, ale sú to naši partneri, ktorým prinášame aj možno trošku radosti zo života. Až štvrtinu pracovníkov tvoria ľudia so zdravotným znevýhodnením. Spoločnosť prevádzkuje aj chránenú dielňu a je ukážkou bezbariérovosti firemných priestorov. Ocenenie Via Bona pre nás znamená, že vie oceniť našu prácu aj niekto iný. Nás to uspokojuje, lebo je to taká spätná väzba, že to robíme správne. Priatelia, je to tu. Prišli sme úplne do finále k hlavnej kategórii tohto večera, ktorou je zodpovedná veľká firma. Je to tá úplne top kategória, ktorá by mala spĺňať viacero aspektov, ktorá si zaslúži naozaj veľkú úctu, lebo je to ocenenie za veľký kus dobre odvedenej práce. No dozvieme sa už o malú chvíľu, kto získa toto hlavné ocenenie dnešného večera Via Bona 2020. Poďme si to ale najskôr tak rozmeniť na drobné, čo to vlastne je veľká zodpovedná firma. Richard, koho ste posudzovali tento rok? Zodpovedná veľká firma je istým spôsobom, musí spĺňať všetko to, čo spĺňala zodpovedná malá a stredná firma, ale tentokrát vo veľkom. Tým, že je to veľká firma, tak má aj väčší vplyv na tú spoločnosť, môže naozaj urobiť zmenu. A preto je dôležité pre tieto firmy, aby si zvolili ten smer, zvolili tú oblasť, ktorej sa chcú dlhodobo venovať. A k tomu vedia pridať aj to, aby povedzme ten ich hlas bol počuť v spoločnosti, keď je to potrebné, tak myslím si, že sa veľmi ľahko budú kvalifikovať práve do tejto kategórie. Hovoríme o firmách, ktoré majú nad 250 zamestnancov. To už sú naozaj veľké entity. Tak akým spôsobom nás môžu všetkých posunúť k lepšiemu tieto veľké spoločnosti? Tak predovšetkým sú to zamestnávateľia, ktorí zamestnávajú veľký počet zamestnancov a zamestnankyň. A mala by tam prebiehať taká vzájomná výmena aj hodnotová, aj vlastne odovzdávanie tých myšlienok, udržateľnosti, zodpovednosti a aj sa to deje. Naozaj v tých veľkých firmách, ktoré sa vydali na cestu zodpovednosti, udržateľnosti, tak potom aj tí zamestnanci, zamestnanky sú takými prirodzenými ambasádormi týchto myšlienok aj vo svojom súkromnom živote, občianskom živote. A takéto veľké firmy majú veľkú silu. Andrej, sú určite aj nositeľmi noviniek a zmien v spoločnosti a majú tu možnosť, aby ich do spoločnosti priniesli a implementovali. Robia to? Takéto veľké zodpovedné firmy pomáhajú aj v tomto zmysle našej komunite? To je možno jeden z faktorov, ktorý akoby odlišuje tie naozaj spoločensky zodpovedné veľké firmy, pretože od určitej úrovne podnikania sú niektoré veci, ktoré sú brané ako keby automaticky. To, že tá firma má nejaké deklarované hodnoty, to, že vie ukázať, že robí nejaké kroky k ochrane životného prostredia. Ale tie, čo medzi nimi vytrčajú, sú možno tie, ktoré vlastne pojmú tú zodpovednosť autenticky a teda hľadajú tam niečo, čo naozaj je prepojené s tým, v čom podnikajú, čo je napojené na to, akí ľudia tam pôsobia. A teda týmto dokážu vlastne tú spoločnosť zmeniť. No tak ja už som teda veľmi zvedavý, ako toto dopadlo a kto si získal to právo na hlavné ocenenie dnešného večera Via Bona 2020. Najlepšou
Zodpovednou veľkou firmou za rok 2020 je spoločnosť Tesco. Ocenenie Viabona Slovakia v hlavnej kategórii Zodpovedná veľká firma získava spoločnosť Tesco za dlhodobú stratégiu udržateľnosti, flexibilnú reakciu na pandémiu a za boj proti plytvaniu potravinami. V Tesco sa už 25 rokov snažíme podnikať zodpovedne a prinášať širšiu pozitívnu zmenu. Stratégia zodpovedného podnikania spoločnosti stojí na štyroch hlavných pilieroch, ktorými sú spokojní ľudia, dostupné produkty, zveľadené komunity a zdravá planéta. Tesco je zároveň lídrom v boji proti plytvaniu potravinami. Len za 2 roky sa mu podarilo znížiť potravinový odpad v prevádzkach o viac ako polovicu a naplniť tak jeden z cieľov OSN. Každý deň darujeme nepredané potraviny zo všetkých našich 154 obchodov Potravinovej banke Slovenska a jej partnerom. Ľuďom v núdzi cez program darovania Potravinovej banke venovalo už viac ako 6000 tón jedla. Okrem toho sa mu podarilo znížiť svoju uhlíkovú stopu až o 32%. Aj vďaka tomu, že využíva 100% energie z obnoviteľných zdrojov. Tesco tiež aktívne podporuje lokálnych dodávateľov aj rozvoj komunít. Pandémia vyvinula na najväčší potravinový reťazec veľký tlak. Tesco však reagovalo promptne. Jeho prioritou bola ochrana zdravia kolegov a zákazníkov, masívne posilnilo aj dostupnosť online nákupov. Tak ako dnes. Dobre. Dobre? Dobre. Áno, samozrejme. Okay. Super. Dovidenia. V Tesco sa staráme o kolegov tak, aby sa každý deň cítili v práci dobre. Zraniteľným skupinám zamestnancov ponúkla spoločnosť platené voľno v týždňoch najhoršej pandemickej situácie a kolegom v prvej línii vyplatila mimoriadny bonus. Ambíciu reťazca byť zodpovednou firmou oceňujú aj tí, ktorí v ňom pracujú. Až 92% z nich by totiž odporúčilo Tesco ako skvelé miesto na prácu. No už máme za sebou veľmi príjemné rozprávanie o 21. ročníku Viabona. Myslím si, že minimálne ja, asi aj Martin, a verím, že možno aj vy odchádzate o trošku inšpirovanejší, o trochu obohatenejší a že sme naozaj počuli príbehy zodpovedného podnikania, príbehy spoločenskej zodpovednosti a že sú to príbehy, o ktorých budeme stále počuť viac a viac. No ja som sa bál na začiatku, že čo vlastne ten rok 2020 urobil so slovenským podnikaním a s firmami, ktoré sa snažia urobiť niečo iné pre spoločnosť. A teda počuli sme veľa silných príbehov, ktoré potvrdzujú, že aj rok 2020 bol aj na tieto témy dobrým rokom. Čo na to hovoríte vy, na to dnešné rozprávanie a čo by ste odkázali tým divákom, ktorí nás teraz sledujú, Martina a Michal? Pre mňa možno poviem taký dlhodobý cieľ, ktorý vnímam. A možno by sme chceli, aby raz tu takéto ocenenie dávané externou entitou vôbec nebolo. Aby firmy sa tak nejako navzájom inšpirovali, navzájom sa nakopávali k tomu, aby tie aktivity, tie riešenia, ktoré sme tu dnes celý večer počúvali, boli už takou akoby prirodzenou súčasťou fungovania firiem. Ja by som veľmi chcel, aby sa firmy púšťali do náročných tém, do vzdelávania, možno že aj do zdravotníctva, ale naozaj do takých systémových zmien, aby podporovali to, aby sa menilo to, ako tu veci fungujú a nielen, aby sa plátali diery v nefunkčnom systéme. Budeme hľadať nové témy, ktoré oceňovať a tie, ktoré sa stanú štandardom, zase zavrieme, lebo tá úloha Viabony už bude vlastne splnená a ten cieľ náš bude dosiahnutý. No kým sa firmy začnú sami navzájom inšpirovať, tak ďakujeme, že robíte to, čo robíte a že oceňujete snahu o zodpovedné správanie sa slovenských, ale aj medzinárodných firiem a vám, ktorí ste prijali pozvanie za tento okrúhly stôl a zároveň rozhodovali o víťazkách a víťazoch tohto ročníka. Vďaka, že ste sa na tom podielali. Myslím, že sa ukázalo, že tá zodpovednosť, rešpekt, láskavosť, empatia a všetko, čo môže znieť ako klišé, vlastne bude nákazlivé. A keď vidím ľudí, ktorí tu sedia, tak verím, že to tak bude. Verím, že sa tešíme všetci na ďalšie ročníky Viabona a že tých príbehov zodpovedného podnikania bude stále viac. Držme si palce. Ďakujeme, že ste tu boli. Ďakujem. Ďakujem.